Ahojte ľudia, moje meno je Tamara Velková. No a ja s mamkou ideme do lesa s Pínom, takže... Hej, hej, pozdrav divákov. Hej, hej, počkaj. Je leto, nie je jar. Takže do samého videa sa pozrieš, že do môjho nie, takže to si rasištka. Dobre. Vystrieť sa, stiahni brucho a pekne poď rovnako nespávať. Toto je dáma. Tamarka. Počkaj, vystrieť sa. To hospodíš. Pekne stiahni. Brucho. V tej bunde to vyzerá rovnako. To nejde o to, ako to vyzerá. Ja som eskimák. Niečo pre seba spraviť. Dobre. Hej, víno! Joj, víno, au! Jež, aký pichliež do mne dal. Jež, Pino, ty si ma neželaj. Pino, ty si taká malá biela bodka. Vidíte, aké moja mamička. Keď takto potrebuješ poorať, tak ty budeš vhodný kandidát. Orač. Malá Kiki prestávka. Víno! Pino sa pokakal. Normálne ti to pristane, mami. Víno kakavia, no veľkonočné. Veľkonočné vajíčka. Kabanos. Kabanos? To čo kabanos? Ha? OK. Víno? Víno! Poďte sa, Marka, ide. Akože ja si na samej my si na samé túry chodíme. My sme boli z Andexu, to sme boli vidieť. To samé video. Ale potom mi došlo... What the fuck? Aha, tam pes. Aha, a stojí. Takže teraz začína boj medzi bielým psom Miško, a čiernym psom. Pino je malý rasista. Pino je rasista. Vinko, poď sem, pozri. Mám strašne krúhy pod očami, aj keď sa vyspím. Zrám hrozne. Bina? Tamara, poď, Tamara píde. Pídem. Ten kúža sa vycíka, nejde úplne inde a za hrebeto nejde úplne inde. On je možno kož. Ok, tak to bolo všetko konec videa, ak sa toto video páčilo, a keď nie, tak dislike a čus.